piatok popoludní, kedy sa na námestí pomaly program rozbiehal, sa počasie párkrát zmenilo, ale dá sa povedať, že k návštevníkom bolo milosrdné. Predstavilo sa niekoľko kapiel, primátor Ľudovít Barát z Kalickej dni oficiálne otvoril, predseda občianskeho združenia Vína cesta Záhorie Ľudovít Bránecký informoval, že už je doslova na spadnutie získanie druhého významného ocenenia pre naše mesto v Európskej únii po Skalickom trdelníku aj pre Skalický rubín. Návštevníci ho mohli aj ochutnať spolu s koláčikmi, ktoré pre nich pripravilo mesto Skalica. Pripomeňme, že sa piekli v chránenej dielni Voreskom. Nechýbal ohňostroj nad základnou školou Strážnická, ktorého podkladová hudba bola z dielne nedávno zosnulého skvelého slovenského umelca, skladateľa, hudobníka, skalického rodáka a čestného občana mesta Skalica Mariana Vargu. A bol aj burčiak, trdelník, víno, cigánska. Aj v sobotu sa počasie s organizátormi i návštevníkmi pohralo. Častejšie bolo vidno dážniky, ale môžeme predpokladať, že väčšina z tých, ktorí sa do mesta chceli a plánovali pozrieť, tam aj boli. Našťastie podvečer a večer už bol bez dažďa a bolo plno pred oboma pódiami. Po sérii dopoludnejších dychoviek nás navštívil kráľ Ondrej, ktorého privítal skalický burgmistr Ľudovít. Podaný ľud Skalice a okolia sa potom zabával s ľudovými hudbami a tancami, s novejšími muzikantmi z našej krajiny i susednej zeme Českej. A napokon prišla muzika, ktorej by Ondrej, z Božej milosti kráľ, asi neporozumel. Ešte by ho hádam zaujal ohňový nočný sprievod. Podaný ľud sa po celý deň hostil u potulných kramárov, dostatok bolo i pitia a jarmočníci ponúkali všakovaké výrobky z krajín slovanských, ale i z Číny. Znela aj hudba v Orlovni a pri príležitosti Dní európskeho kultúrneho dedičstva a skalických dní bola bezplatne sprístupnená stála expozícia Záhorského múzea a galéria Juliusa Koresku. Nedeľa bola z hľadiska počasia jednoznačne najprajnejšia. Síce sa kvapky počas dní niekoľkokrát objavili, ale boli to naozaj iba kvapky. A tak nerušene pokračovali a vyvrcholili Skalické dni 2017. Tradične sa ráno primátor Skalice a obaja duchovní poďakovali hospodárom za ich prácu na poli a v stodole. Užili sme si v porciu folklóru, návštevníkov rozprúdila skupina Jelen, v záhrade bol Miro Jaroš, divadlo a tanečná skupina Taxis. Záver programu na námestí vyplnili Marcela Lajferová, primátor Ľudovít Barát a turistickí sprievodcovia uzavreli turistickú sezónu a veľmi príjemnou bodkou bolo vystúpenie Václava Neckáša. Skalické dni 2017 pomaly, ale ste spejú k svojmu záveru. Ja si myslím, že boli dôstojným vyvrcholením, aj keď nie už úplným koncom oslav 800. výročia prvej písomnej zmienky o Skalici. Som veľmi rád, že aj napriek neúplne k ideálnemu počasiu si našli ľudia cestu. V rámci predpredaju sme dosiahli prakticky tie isté výsledky ako minulý rok. Súčasťou Skalických dní 2017 bola aj oslava 25. výročia družobných vzťahov s našim mestom Švechat. Ľudia sa vedia zabaviť, aj keď to počasie nie je úplne optimálne, úplne ideálne. Burčák bol dobrý, cigánska tiež chutila, takže myslím si, že sa môžeme smelo tešiť na 28. ročník Skalických dní budúci rok. 27. ročník Skalických dní je teda už minulosťou. Veríme, že ste si ich užili a že ste aj napriek vrtošivému počasiu strávili príjemné chvíle na námestí, vo Františkánskej záhrade či na priľahlých uliciach s rodinou a známymi. Počkaj.